Koalícia počas 3 rokov nedokázala presadiť zmeny paragrafu 363 trestného poriadku a tak sa iniciatívy chopila prezidentka Zuzana Čaputová a dala ho posúdiť Ústavnému súdu. Je to zlyhanie protikorupčného iných sľubov OĽaNO? Čo bude ďalej s vyšetrovaním kauz s hnutím Igora Matoviča, ale aj aká je politická budúcnosť ministra vnútra, sa budem pýtať priamo šéfa tohto rezortu Romana Mikulca. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem. Pán minister, v úvode ešte k aktuálnej téme, čo sa týka záchranných prác v Turecku po zemetrasení. Aký je momentálny stav, aké sú najnovšie informácie a či ešte prípadne budeme posielať ďalšie záchranné zložky? Tak ten stav v Turecku je veľmi zlý, je by som povedal až kriticky na niektorých miestach, čo sa týka teda schopnosti záchranárov pôsobiť a vyhľadávať preživších. My, ako veľmi dobre viete, sme poslali 10 príslušníkov hasičského záchranného zboru a 5 príslušníkov horskej záchrannej služby s obsami špeciálne vycvičenými. Boli vytvorené družstva zložené z jedného záchranára, psa a 3 príslušníkov hasičského zboru, tak aby vedeli prehľadávať tie sutiny efektívne, čo najefektívnejšie, a snažili sa nájsť preživčích. No samozrejme, ani počasie nepomáha, ale samozrejme aj tá vôbec situácia v teréne je veľmi ťažká, pretože tie sutiny sú veľmi nestabilné. Musia samozrejme dávať pozor aj sami na seba, aby neohrozili svoje zdravie, ale zatiaľ máme informácie, že fungujú pod velením, snažia sa samozrejme prehľadávať tie sutiny a čo najviac živých preživších teda nájsť. Ale opakujem, tá situácia je tam veľmi ťažká. Vieme už, ako dlho bude ich misia tam trvať? Zatiaľ boli vyslaní na 7 až 10 dní. Treba si uvedomiť, že naozaj ten záchranný tím, ktorý bol vyslaný pre tie najbližšie hodiny, pretože to sú tie kritické hodiny, kedy sa hovorí, že do 48 hodín najviac sa dá zachrániť tých preživších, preto sme reagovali veľmi promptne, čo najrychlejšie na výzvu Európskej únie, na výzvu Turecka. Ale uvidíme, aká situácia reálne bude po tých 7-10 dňoch. Ten modul, ktorý bol vyslaný, ten tým je schopný tam pôsobiť až 14 dní autonómne so všetkou technikou, so všetkou podporou. A my sme samozrejme pripravení v prípade, že by bola potreba poslať tam aj ďalší tým. Prejdem teda k tej domácej politike. Ja som v úvode spomenala paragraf 363. Prezidentka Zuzana Čaputová ho dala posúdiť Ústavnému súdu. Vy ste túto iniciatívu privítali. Čo si od rozhodnutia Ústavného súdu sľubujete? No v prvom rade by som chcel povedať, že sľubujem si od toho minimálne to, aby to rozputalo naozaj nejakú relevantnú odbornú debatu, pretože tých názorov je veľa. Viete veľmi dobre, že to sa hovorí 10 právnikov, 10 právnych názorov. V tomto zmysle naozaj musím povedať, že tie názory sú pomerne rozdielne. Niektorí hovoria o nadužívaní paragrafu 363, niektorí samozrejme hovoria o tom, že je to legitímne právo generálneho prokurátora, čo treba povedať, že je, pretože tak je to obsiahnuté v trestnom zákone. Ale naozaj aj môj pohľad na to niektoré použitie toho paragrafu je rozdielný od toho, ako to bolo komunikované napríklad aj od generálneho prokurátora. Pretože ja si ctím inštitúcie, ctím si to, že sme v demokratickej spoločnosti a pokiaľ je to legitímne právo, beriem to, rešpektujem. Ale samozrejme, teda mali by sme si povedať, akým spôsobom a kedy je to používané, pretože naozaj dneska máme existujúce príklady, kedy v niektorom, a úprimne povedané v mnohých podobných prípadoch, niekedy paragraf 363 bol použitý, niekedy nebol použitý. Napríklad bol použitý paragraf 363 aj v prípade, kedy bolo zrušené len uznesenie o začatí trestného stíhania. Pardon. A v tomto zmysle aj ja sa stotožňujem s názorom, že to nebolo správne použitie, pretože jasne hovorí trestný zákon o tom, že paragraf 363 by mal byť použitý v prospech alebo neprospech obvineného. V tomto prípade, keď je len začaté trestné stíhanie, tam ešte nie je určené, kto je alebo nie je obvinený. Vy hovoríte, že je potrebná nejaká odborná diskusia, tá ale prebehla už svojím spôsobom. Minimálne v čase, je to viac ako rok dozadu, kedy sa intenzívne riešila vojna v polícii a bola zriadená tá skupina obnovy dôvery v právny štát alebo niečo podobné. A jedným z opatrení, ktoré tá skupina priniesla, mala byť práve aj úprava paragrafu 363. Ono to vtedy cez koalíciu neprešlo, konkrétne cez Borisa Kollára a hnutie Sme rodina. Tak či táto iniciatíva pani prezidentky nesupluje tie ambície
vlády, ktorá mala zmeny paragrafu aj vo svojom programovom vyhlásení? Nemyslím si, že súpluje, pretože je to legitímne právo pani prezidentky podať podnet na ústavný súd. A tak, ako ste aj vyspomenul v úvode, ja som toto podporil a povedal som, že stotožňujem sa s tým a samozrejme počkáme si na verdikt ústavného súdu. A áno, máte pravdu v tom, že tie iniciatívy boli, aj tá odborná debata, ja osobne som sa zúčastnil aj v tej komisii pri tých debatách v rôznych teda oblastiach a jedno z nich bol aj používanie alebo ďalšia úprava paragrafu 363. Ja osobne aj vtedy som bol za to, aby sa zmenil paragraf 363 alebo respektíve vyprecizovalo sa používanie. Áno, no, neprešlo to cez koalíciu, taký je politický život. Nie je to ale zlyhanie, či už protikorupčnej agendy hnutia OĽaNO alebo celej koalície? No, nemôže to byť zlyhanie protikorupčnej agendy OĽaNO, pretože OĽaNO bolo za zmenu paragrafu 363, respektíve minimálne za nejaké úpravy. Ale tak, ako ste spomenula, proti bolo hnutie Smerodina, tak nemôže to byť zlyhanie protikorupčnej agendy OĽaNO. Ja si myslím, že OĽaNO, tak ako sme deklarovali aj občanom pred voľbami, a do veľkej miery sme naplnili tie sľuby, pretože myslím, že všetci môžu vidieť to, čo sa všetko dosiahlo v boji proti korupcii, aké kauzy dnes aj prostredníctvom vás médií sú prinášané na verejnosť a verejnosť sa mohla dozvedieť o systéme našich ľudí a rôznych týchto kauzách. A toto všetko súvisí s bojom proti korupcii a viete veľmi dobre, že aj dôveryhodnosť občanov voči zložkám policajného zboru, respektíve ministerstva vnútra, bola, keď sme začínali na 41%, dneska sme na 62%. A minulý týždeň vyšla štatistika, kedy sa aj Slovenská republika posunula na 49. priečku v rebríčku krajín v hodnotení korupcie, kedy Slovenská republika nikdy na takomto mieste doposiaľ nebola. Takže myslím si, že toto sú úspechy hnutia OĽaNO a protikorupčnej agendy, ktorú sme mali, pretože ja hovorím a chcem aj týmto poďakovať jednotlivým zložkám ministerstva vnútra, pretože to je aj ich práca, okrem samozrejme čestných prokurátorov, sudcov, ktorí samozrejme v tomto majú neoddeliteľnú súčasť. Na druhej strane, na začiatku volebného obdobia malo OĽaNO 53 poslancov a keď by sme k tomu prirátali poslancov strán Za ľudí a SaS, tak by ste nepotrebovali Borisa Kollára a mali by ste v parlamente väčšinu na to, aby to prešlo. Nie je teda chyba, že ste možno, že tieto veci neriešili už na začiatku volebného obdobia, kedy ste mohli mať dostatočnú podporu? To sú teraz hypotetické otázky, čo by bolo, keby bolo ten politický život a viete veľmi dobre, že od začiatku sa vláda venovala prioritne rôznym krízam, od pandémie, potom vojna na Ukrajine, migrácia, energetická kríza. To nie sú ľahké úlohy a naozaj nevytvára to úplne dostatočný priestor na to, aby sa tak ťažké témy, ako je aj použitie paragrafu 363, možno dostatočne vydebatovalo v odborných kruhoch a nielen v odborných kruhoch, ale samozrejme potom aj v tých politických. Ja to vnímam ako realitu a áno, môžeme si teraz hovoriť, čo bola alebo nebola chyba v mojom vnímaní. Tak ako som povedal, ja vítam iniciatívu pani prezidentky v tomto zmysle a počkám si na verdikt ústavného súdu a potom samozrejme uvidíme, čo s tým sa bude diať ďalej. Minulý týždeň sa nepodarilo presadiť tie limity pre hotovostné platby. Neobávate sa, že tu zase budeme mať rozmach nejakej doby kešu a v podstate sa tým zhorší situácia okolo prania špinavých peňazí? Áno, mohli by vznikať nejaké obavy z tohoto pohľadu. Ja by som raz zdôraznil, že v rámci ministerstva vnútra a jednotlivých špecializovaných zložiek policajného zboru my sme predstavili reformu v zmysle, že sme posilnili finančnú spravodajskú jednotku, ktorá tu bola dlhé roky nefunkčná, musíme si to úprimne povedať. My sme začali s finančným vyšetrovaním, posilnili sme, vytvorili sme Národnú centrálu osobitných druhov kriminality, ktorá zahŕňa v sebe aj špecialistov na finančné vyšetrovanie, ktoré opäť dlhé roky sa to tu nejakým spôsobom neriešilo. Áno, pretože už dneska vieme, systém našich ľudí nechcel vyšetrovať takéto trestné činy a radšej to zametali pod koberec. Takže ja sa neobávam toho, že toto bude nejakým spôsobom zakladať opäť dobu kešu, pretože už dnes máme iné nástroje na to, aby sme vedeli oveľa efektívnejšie kontrolovať. A verím tomu, že samozrejme do budúcna to bude ešte lepšie, aby sme vedeli kontrolovať rôzne transakcie a medzi ne samozrejme aj tie
aj tie hotovostné. Vy ste pripravovali tú reformu policajného zboru, o ktorej sa hovorilo ako o najväčšej reforme vôbec v histórii samostatného Slovenska. Ako ovplyvne predčasné voľby túto agendu? No, vzhľadom na ten termín predčasných volieb 30. septembra a plánovaný termín volieb, ktoré mali byť vo februári 24, a tam úprimne ten časový rozdiel nie je až taký veľký na to, aby to ovplyvnilo do veľkej značnej miery reformu. My sme začali s reformou, veľa vecí bolo urobených a samozrejme veľa vecí ešte treba dotiahnuť, ktoré sú naviazané aj na rozpočet, na financie a mnohé ďalšie veci, ale krok za krokom ideme aj v spolupráci s vedením policajného zboru a veľa vecí sa už, tak ako som spomenul, podarilo, uvidíme. A budeme samozrejme robiť všetko preto až do toho septembra, aby sme čo najviac vecí vedeli stihnúť. Tu je dôležité povedať, že naozaj sa menia podmienky pre príslušníkov policajného zboru v mnohých oblastiach, či je to od finančného alebo materiálneho zabezpečenia. Viete veľmi dobre, že sme ohlasili pomerne signifikantný nákup služobných vozidiel, ktoré naozaj všetky pôjdu a drvivá väčšina pôjde na výkonné útvary. Mnohé oblasti, ktoré boli zanedbávané, sú dnes v riešení a to súvisí aj s tou reformou, aj s zmenou štruktúr, ale samozrejme aj prístupu k vybaveniu a tréningu jednotlivých zložiek. O čom už dnes viete povedať, že toto sa nepodarí splniť, čo sa týka napríklad programového vyhlásenia vášho rezortu? My sme programové vyhlásenie vlády takmer, by som povedal, na 90% naplnili. Sú niektoré legislatívne úlohy, ktoré sme mali v pláne, napríklad aj novela zákona o policajnom zbore, kde sme teraz, ktorú predkladal aj v rámci poslaneckého návrhu poslanec Kyselica. Možno niektoré veci sa nám nie úplne podaria všetky stihnúť v rámci legislatívy. Samozrejme, sme mali ambície aj v niektorých veciach materiálnych alebo teda tých reformných, ale naozaj na 95% ja si dovolím tvrdiť, že sme programové vyhlásenia vlády splnili. V tomto chcem zdôrazniť, že našim najväčším cieľom naozaj bolo zvýšiť dôveryhodnosť policajného zboru občanov Slovenskej republiky a toto sa nám podarilo. A v rozhovore v septembri minulého roka, ktorý sme spolu mali, som sa vás pýtala, či hroziace predčasné voľby, vtedy sa ešte nevedelo, či a kedy budú, ale každopádne, či v ich prípade môže sa zhoršiť alebo zmeniť nejak situácia okolo vyšetrovania niektorých kauz, najmä tých, v ktorých figurujú nejaké exponované osoby. Vy ste vtedy povedali, že systém by nemali ovplyvniť žiadne politické zmeny a že máte dostatok čestných policajtov a vyšetrovateľov. Stále platí, že nemáte obavy, že po zmene garnitúry sa vyšetrovanie niektorých prípadov zastaví? No, úprimne poviem, že áno, tie obavy tu sú a nie len moje, ale aj obavy mnohých občanov Slovenskej republiky, ktorí sa obávajú, že ak by sa vrátil systém, o ktorom sa dnes dozvedáme pomerne masívne z komunikácie aj médií o rôznych kauzách, teda systém našich ľudí. Áno, tak ja verím, že tento systém by sa snažil zmeniť rôzne, aj tie zmeny, ktoré sme predstavili, aj štruktúrálne, personálne a samozrejme v rámci policajného zboru aj procesné, ktoré vedú k vyšetrovaniam týchto závažných prípadov. Na druhú stranu chcem dodať, že ten systém, tak ako je nastavený dnes, naozaj, ja to hovorím dlhodobo konzistentne, že výmena politikov by nemala naozaj znamenať zásahy do práce polície. Takto to nikdy nemalo byť a dnes to tak nie je. A ak občania Slovenskej republiky si vo voľbách zvolia tých, ktorí tento systém nechcú mať, ale chcú vrátiť systém našich ľudí, no bude to ich voľba. Ale samozrejme, ja chcem veriť, že to nenastane a chcem veriť, že naozaj polícia zostane aj do budúcneho obdobia s voľnými rukami, aby si robili svoju prácu podľa zákona, rešpektujú všetky pravidlá, teda nielen ústavy, ale aj ostatných zákonných noriem a pre prospech občanov Slovenskej republiky. Na druhej strane práve vy ste prišli so zmenou zákona, ktorá umožní aj ďalšiemu vášmu nástupcovi, novému ministrovi vnútra, vybrať si vlastného policajného prezidenta. Nebola toto chyba? Nie, z môjho pohľadu určite nie, pretože ak minister vnútra má mať politickú zodpovednosť za teda aj prácu policajného zboru, tak jednoducho potom by si mal mať právo vybrať aj policajného prezidenta. A samozrejme, ak policajný prezident nebude vykonávať tú riadiacu činnosť voči ostatným útvarom policajného zboru tak, aby minister nemusel príjmať politickú zodpovednosť,
bude to potom na jeho pleciach a bude to jeho zodpovednosť. Takže v tomto zmysle si myslím, že to bolo správne rozhodnutie. A rozumiem tomu, že keď príde výmena a príde nový minister vnútra, ten bude mať legitímne právo si vybrať svojho policajného prezidenta, s ktorým bude samozrejme sa potom zodpovedať aj občanom Slovenskej republiky za výkon svojej funkcie. Neskorý termín volieb, teda až 30. september, niektorí politici vysvetľovali tým, že polícia alebo orgány činné v trestnom konaní budú mať viac času na dokončenie všetkých rozbehnutých kauz. Nie je toto pomerne nešťastný spôsob interpretovania toho politického rozhodnutia? Určite áno. A to politické rozhodnutie v každom prípade, preto aby to bol 30. september, v žiadnom prípade nebol z dôvodu, aby orgány činné v trestnom konaní mali dostatok času. Tak ako som povedal, orgány činné v trestnom konaní v tomto prípade hlavne teda príslušníci policajného zboru, pretože viete veľmi dobre, že OČTK sú aj prokurátori, ale tí sú v pôsobnosti niekoho iného. Čiže z môjho pohľadu naozaj príslušníci policajného zboru, vyšetrovatelia majú voľné ruky, sú procesne samostatní, toto treba zdôrazniť, podľa trestného zákona, trestného poriadku, sú procesne samostatní, naozaj v žiadnom prípade tam nesmie a nemôže dochádzať k ovplyvňovaniu akémukoľvek z pohľadu teda pôsobenia politiky. A v tomto zmysle samozrejme nemôže mať na ich prácu vplyv ani žiadny termín, či to bude 30. september, alebo by to bol 30. jún. Každopádne hneď sa toho chytil Robert Fico, ktorý aj tento argument využil na to, že ho interpretoval ako snahu pozatvárať nejakých politických oponentov. Ak by sa do toho septembra naozaj stalo, že niekto z opozičných predstaviteľov by bol vystavený či už trestnému stíhaniu, alebo nejakému obvineniu, nevrhalo by to aj nejaké možno zlé svetlo na to politické rozhodnutie? No ak by to takto malo, pani redaktorka, platiť, tak mali by sme teraz povedať všetkým vyšetrovateľom, ktorí sú procesne samostatní, aby prestali pracovať? Ono by to asi nemalo by to logiku. Ako som povedal, vyšetrovatelia sú procesne samostatní a pracujú bez ohľadu na to, či budú a nejaké voľby 30. septembra alebo ktorýkoľvek iný termín. A to, že si poslanec Fico interpretuje toto po svojom, myslím si, že za uplynulých x mesiacov sme si zvykli na Slovensku, že pán poslanec Fico žije v inom svete, pán poslanec Fico sa zabudol vo svojom svete svojich ľudí, vlastných ľudí, ktorý tu vytvoril spolu so svojimi kumpánmi už počas uplynulých 12 alebo viacerých rokov a interpretuje si samozrejme tieto veci po svojom a práve preto, aby vyvolával nechutný strach v spoločnosti a aj tie posledné jeho vyhrážky voči vyšetrovateľke, voči orgánom činným v trestnom konaní, voči prokurátorom, sudcom, voči vyšetrovateľom si myslím, že sú absolútne nepripustné v demokratickej spoločnosti. A myslím si, že na toto by sa mali aj občania Slovenskej republiky zamerať, že toto je absolútne nechutné správanie od niekoho, kto bol trojnásobný premiér Slovenskej republiky. Vy ste v uplynulých voľbách boli číslo 13 na kandidátke Hnutie Oľano. Ako to bude tento rok? Všetko je ešte otvorené. Viete veľmi dobre, že tá situácia sa vyvíja, je pomerne dynamická, prebiehajú rôzne rokovania. Ja sa naozaj snažím sústrediť na svoju prácu, na výkon funkcie ministra vnútra, tých vecí, či krízových, ale aj bežný výkon práce je pomerne veľa. Ministerstvo vnútra má veľmi veľa agendy a naozaj môjim cieľom je pracovať pre občanov Slovenskej republiky preto, aby sme naozaj splnili čo najviac tých cieľov, ktoré sme si dali v programovom vyhlásení vlády do posledného dňa, dovtedy, pokiaľ to teda samozrejme bude možné a to je moja priorita. Popri tom, samozrejme, uvidím, akým spôsobom sa tá situácia vyvinie, ale v každom prípade, ja som to povedal aj dnes iným médiám, že ja zatiaľ plánujem kandidovať a myslím si, že by bolo veľmi neférové, aby sme to, čo sme zahájili, aby sme nejakým spôsobom nielen zahájili, ale to, čo sme dosiahli, a to sú výsledky jednotlivých zložiek ministerstva vnútra, tých ľudí, ktorí za tým sú, tých policajtov, hasičov, horských záchranárov, pracovníkov okresných úradov, jednotlivých sekcií ministerstva vnútra. A tie výsledky tu reálne sú a ja si myslím, že majú na čo byť hrdí a ja by som rád, aby kontinuita, aj keď ja nebudem na poste ministra vnútra, aby kontinuita prebiehala ďalej. Vy ste aj členom Hnutia Oľano? Áno, som.
Plánujete v ňom aj zostať, lebo teda už sa tu nejakú dobu otvorene hovorí o tom, že odísť by mohol Eduard Heger s Jaroslavom Naďom a možno nejakými ďalšími členmi. Tak či vás to ťahá skôr odísť s Hegerom alebo zostať pri Igorovi Matovičovi? Zopakujem to, čo som povedal. Mňa zatiaľ neťahá úprimne nič okrem toho, čo som povedal, že by som chcel naplniť čo najviac programové vyhlásenie vlády a zabezpečiť to, aby kontinuita tých vecí, ktoré sa nám podarili v rezorte vnútra, v rôznych oblastiach, aby bola zabezpečená. A naozaj tá politická budúcnosť, uvidím, teraz je ešte predčasné o tom hovoriť, pretože tie debaty sú rôzne. A ja musím povedať, že zatiaľ nemám nejaký vyhranený názor na to, či by som mal zostať, alebo by som mal pokračovať. Pre mňa je dôležité a ja verím, že všetci tí aktéri, ktorí v týchto rokovaniach sú zapojení, naozaj myslia úprimne to, že tie demokratické síly je treba spojiť, že naozaj sa treba spojiť v tom zmysle, aby Slovensko tie rôzne reformy, ktoré tu boli zahájené, tie rôzne dobré veci, ako je plán obnovy, ako sú obnovy regiónov, ako sú mnohé dobré projekty, aby pokračovali aj do budúca. Čo ale bude tým rozhodujúcim faktorom, keď sa budete rozhodovať, či teda zostanete pri Igorovi Matovičovi alebo pôjdete za Eduardom Hegerom? Čo budete zvažovať? To, aby to malo zmysel a význam. Pre mňa samozrejme a pre tú budúcnosť toho, čo vieme urobiť. Tak, ako sme slúbili občanov aj pred tými minulými voľbami, napríklad v oblasti boja proti korupcii. Ja myslím, že toto sa nám naozaj do veľkej miery podarilo naplniť. Napriek tomu, že samozrejme tie ambície možno boli aj väčšie, ale myslím si, že je za tým vidieť kus dobrej práce a aj výsledkov. No a toto bude pre mňa dôležité. Kde bude to, mať... aby to malo význam, je pomerne také široké. Samozrejme, že každý sa snaží robiť len to, čo má pre neho nejaký význam. Vidno rôzne ako keby hodnotové prúdy medzi tým, čo hlása Igor Matovič, tým, čo hlása Eduard Heger. Ktorý vám je z tohto bližší? Ja si rozumiem aj s Igorom Matovičom v niektorých veciach a v niektorých veciach si s ním nerozumiem, tak ako si rozumiem s niektorými poslancami v niektorých veciach a v niektorých nie. A ja si myslím, že toto je presne to, o čom má byť aj určitá, by som povedal, pozícia v demokratickom aj politickom svete, pretože nie je to len o vyhranených názoroch. Áno, sú veci, s ktorými ja určite nesúhlasím. Sú niektoré hodnotové témy, s ktorými nesúhlasím. Ale pre mňa bola... Mohli by ste jej menovať? Teraz ma nenapadá napríklad téma potratov, alebo ako by som to povedal. Toto sú veci, ktoré povedzme, by som ja zvažoval o tom, ako by som to komunikoval, alebo aký by som ja k tomu prijal alebo prijmel názor, ale toto nie sú teraz pre mňa témy, ktoré sú dôležité v zmysle toho, čo ja teda plním a v agende ministerstva vnútra. Čo sa týka boja s korupciou, a toto bola veľká téma aj predvolebná, myslím si, že naozaj počas tých troch rokov sme ukázali občanom Slovenskej republiky, že aj Igor Matovič, aj Eduard Heger, aj to Olano to myslelo vážne s touto témou a naozaj tie výsledky za nami sú. A toto je pre mňa dôležité, aby sme toto dokázali aj do budúcna posúvať ďalej. Máte v ďalšom volebnom období prípadne ambíciu byť opäť ministrom vnútra? Toto sú naozaj zatiaľ veľmi hypotetické otázky. Keby tu bola tá možnosť? Keby tu bola tá možnosť, určite by som minimálne môžem povedať to, že by som to zvažoval. Musím veľmi úprimne povedať, že to nie je ľahká funkcia, nie je to ľahká pozícia. Je to veľmi zodpovedná práca. Ja ju tak aj zodpovedne a s pokorou beriem, ale samozrejme toto by sme veľmi predbiehali. Igor Matovič používa aj ako poslanec štátnu ochranku. V minulosti pritom za to isté kritizoval Roberta Fica a nazýval to papalašizmom. Vy, keď ste prišli do úradu, tak ste Robertovi Ficovi tú ochranku potom zrušili. V čom je teraz situácia iná? Áno, presne. Ďakujem za tú otázku, pretože tá situácia je naozaj iná. A Robertovi Ficovi bola zrušená táto dočasná ochrana z dôvodu, že tam nebol dôvod na to mať tú ochranu. Hovorilo sa vtedy o vyhrážkach smrťou. Opakujem, to, že sa niečo hovorí, je jedna vec, na druhú stranu realita bola niekde inde a ja si ctím aj zákon o policajnom zbore a samozrejme aj uznesenie vlády, ktoré hovorí o tom, za akých podmienok môže byť pridelená dočasná ochrana a v tomto zmysle, tak ako v prípade Roberta Fica, tak aj v prípade Igora Matoviča je dôsledne dodržiavaná. A treba si uvedomiť, že ak sú samozrejme dôvody na to, aby takáto ochrana bola pridelená, tieto dôvody sa pravidelne prešetrujú, tieto dôvody sa prehodnocujú. Samozrejme prebieha vyšetrovanie rôznych podnetov, alebo tak, ako ste povedali, hovorilo sa. Rozdiel je, že v prípade Roberta Fica ani v jednom prípade sa nič nepotvrdilo a nič sa nevyšetrovalo.
kdežto v prípade Igora Matoviča tých prípadov, ktoré sú stále v procese šetrenia, aj niekoľko. Práve preto, a je to na podnet Úradu na ochranu ústavných činiteľov, ktorý v tomto je relevantný, aby konal. A na základe ich podnetu, ich návrhu, ja som s tou ochranou súhlasil. To znamená, že v prípade Igora Matoviča sú tam nejaké vyhrážky, ktoré preveruje polícia, alebo ktoré sa vyšetrujú? Áno, dá sa to takto zjednodušene povedať. Áno, sú tam veci, ktoré momentálne v rámci podnetov, podaní prebiehajú vyšetrovania, sú preverované niektoré skutočnosti a preto je dôvod na to, aby Igor Matovič mal pridelenú ochranu. Dotknem sa ešte jednej oblasti, ktorá sa týka činnosti polície. A to je domáce násilie. Koncom minulého roka sme totiž to zaznamenali viacero prípadov, kedy došlo až k tragickým udalostiam. Muž zabil manželku. Bolo ich naozaj viacej. Venuje polícia domácemu násiliu dostatočnú pozornosť? Venujeme tomu veľkú pozornosť. Viete veľmi dobre, že máme zriadené aj informačné kancelárie v jednotlivých regiónoch Slovenska, ktoré sú v gestii odboru boja a prevencie kriminality a boja proti niektorým druhom trestnej činnosti. Občania majú prístup k týmto informačným kanceláriám a musím povedať, že počet ľudí, ktorí postupne vyhľadáva pomoc, narastá. A aj podľa tej štatistiky, ktorá napríklad za minulý rok, to bolo vyše 2700 občanov Slovenskej republiky a z toho myslím, a vyše 260 bolo domáce násilie. A tieto informačné kancelárie majú aj vytvorenú sieť ďalších spolupracujúcich organizácií, či už štátnych, alebo dobrovoľných, alebo neziskových, kde vieme takýmto ľuďom, ktorí prídu a požiadajú o pomoc, povedia svoj príbeh, alebo povedia, že teda sa im deje takéto nejaké domáce násilie, vieme im veľmi efektívne pomôcť. Samozrejme, polícia venuje tomu aj, čo sa týka prevencie, snažíme sa v rámci prevencie robiť rôzne kampane, rôzne, by som povedal, také školenia alebo tréningy aj pre niektoré také zraniteľné skupiny. Snažíme sa naozaj tú tému šíriť tak, aby sa ľudia nebali povedať, ak sú obeťou násilia. A musím tu spomenúť prípad, kedy dvaja policajti zaznamenali signál týranej osoby, konkrétne teda ženy, ktorá cez okno im tento signál signalizovala a títo policajti na to zareagovali a zachránili ju. Ja som ich bol aj osobne minulý týždeň oceniť, pretože toto je presne príklad, ako sa má pristupovať v takýchto prípadoch a ja som bol a som hrdý na to, že si to naozaj všimli a že vedeli o tom, aký ten signál je a vedeli to naozaj vyhodnotiť. Venujeme tomu veľkú pozornosť. Aké potom máme možnosť, že zrovna v posledných mesiacoch sme videli naozaj viacero prípadov s fatálnym koncom? To sa treba pýtať v rámci spoločnosti. Toto nie je vec polície, aby povedala, ako je toto možné. Ako je možné, že ľudia sú na seba zlí? Ako je možné, že ľudia dokážu teda mať domáce násilie. No, ako hovoríte, že robíte dostatok v rámci tej prevencie a robíte dostatok krokov, čo že tomu venujete dostatočnú pozornosť, tak ako si vysvetľujete, že predsa len tých prípadov bolo naozaj v poslednom období viacero? No, ťažko povedať, čo je reálne dôvodom na to, že to narastlo. Tak ako viete, ľudia samozrejme možno sú z rôznych dôvodov frustrovaní, majú rôzne problémy. Ale nie je možno špecifikovať teraz konkrétne, že prečo to nastalo. Ja opakujem, my sa snažíme pôsobiť. Nemôžem povedať teraz, samozrejme, nikto z nás nevie povedať, kedy je to úsilie už 100% a kedy už to stačí a kedy by toho ešte malo byť viac. My sa samozrejme snažíme reagovať na jednotlivé podnety, vylepšovať stále systém, tak ako som spomenul, informačné kancelárie, ktoré tu predtým neboli v takom množstve, ako sú dnes. Snažíme sa s rôznymi kampaňami, snažíme sa. Do budúcna samozrejme to budeme stále vylepšovať aj na základe tých rôznych podnetov, ktoré dostávame, či od ľudí, alebo od médií. Ale toto je vec, ktorá je samozrejme problémom nielen na Slovensku, ale problémom v rámci celej Európskej únie, aby som povedal aj v rámci sveta.
Tam vidíme viaceré opatrenia. Napríklad vaša predchodkynia Denisa Saková plánovala spustiť aplikáciu, cez ktorú by mohli ženy nejakým jednoduchým spôsobom nahlásiť domáce násilie, dokonca privolať políciu, bez toho, aby to ten násilník, ktorý je pri nej, zaregistroval. Prečo ste v tejto iniciatíve nepokračovali? Na toto ja vám neviem odpovedať, prečo sme nepokračovali. Ani netuším, že moja predchodkyňa takúto iniciatívu nejakú mala, pretože nič z toho nezanechala na rezorte. Žiadna aplikácia ani len začatá vyvíjať nebola. Pokiaľ bola v nejakej testovacej verzii v rámci Trenčianskeho regiónu, kde sa aj osvedčila? Neviem, naozaj na toto vám neviem odpovedať, pretože vôbec netuším. Určite sa na to budem pýtať, ale neviem, že taká aplikácia vyvíjana bola. V každom prípade, tak ako som povedal, určite je to podnet na to, aby sme sa tým zaoberali a ja verím, že do budúcna niečo také vieme urobiť. Takže, ale momentálne naozaj neviem, že prečo sme nepokračovali. Tak to budeme ďalej sledovať. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem pekne aj ja.